Rozozvučením zvonov presne o 10. hodine do obeda a následnou minútou ticha sa v piatok 9. septembra v Múzeu Senica začala celonárodná spomienková trizna Nezabudnutí susedia, ktorou si spolu s našim mestom pripomenulo viac ako 80 slovenských miest a obcí pamätný deň obetí holokaustu a rasového násilia. 9. septembrový deň roku 1941 začala pre etnickú a náboženskú skupinu Cesta, ktorá pokračovala diskrimináciou, prenasledovaním, deportáciami a na jej konci väčšinou čakala smrť. Udalosť, ktorá rasovému a náboženskému prenasledovaniu dala legálnu podobu a ktorej smutné výročie si dnes pripomíname. V tento deň pred 81 rokmi totiž vláda slovenského štátu prijala súbor protižidovských noriem, tzv. Židovský kódex. Ten obsahoval 270 paragrafov, v ktorých Židov pripravil takmer o všetky práva. Program spomienkového podujatia Nezabudnutí susedia pokračoval videonahrávkami príhovorov Evy Mosnákovej, ženy, ktorá prežila holokaust, arcibiskupa Stanislava Zvolenského a modlitbu Kadíš predniesol rabín Baruch Majers. Po skončení príhovorov prítomní hostia prečítali mená 70 obetí a ako pietný akt zapálili sviečku a položili k nej kamienok. Cecília Peslová, 42 rokov. Julia Leviová, 44 rokov. Alois Levy, 9 rokov. Erich Eberstark, 8 rokov. Leopold Spitzer, 51 rokov. Béla Spitzer, 47 rokov. Efraim Weiss, 68 rokov. Okrem obetí holokaustu sa nezabudlo ani na tých, čo zachránili a pomáhali nevinným židovským obyvateľom počas druhej svetovej vojny. Kurátor Múzea Senica Tomáš Motus prečítal 21 mien záchrancov, ktorým bol udelený titul Spravodlivý medzi národmi. Blažová Ernestina, Blažeková Jozefa, Boharčík Pavel, Bomba Adam, Borovský Jozef,